Pred 2 rokmi som manželovi na jeho narodeniny kúpila dovolenku na Filipíny. Že on sa z tej dovolenky ako si zabudol vrátiť domov. Ste presvedčená o tom, že váš manžel má na Filipínach milenku? Áno. Ty ma podozrievaš z nevery? A sama si vodíš do dobytu cudzých chlapov. Súdna sieň. Dnes o 17:40 na Wow.